Už aj Slovensko bude mať svoju vlastnú družicu na obežnej dráhe Zeme s názvom SK Cube. Projekt SK Cube začal teda sa realizovať niekedy v roku 2012. Ide teda o prvý slovenský satelit, je to kocka so stranou dĺžky 10 cm. Hlavný teda vedecký cieľ tejto misie bude robiť mapu Zeme v ultrafialovej časti spektra. Taktiež takým ďalším cieľom je aj popularizovať vedu na Slovensku, kozmický výskum, teda dokázať ostatným, že vieme aj na Slovensku robiť takéto projekty. Žilinská univerzita sa na tomto projekte podieľa jednak výstavbou pozemnej stanice, ktorá bude slúžiť na komunikáciu s družicou, bude to teda primárna stanica. A ďalej ja ako doktorant na katedre telekomunikácií navrhujem komunikačný modul pre družicu. Štart plánujeme niekedy začiatkom roka 2016. Momentálne už máme vybraté všetky kritické komponenty. Navrhujeme dosky plošných spojov a počítame teda, že začiatkom toho roka 2016 by sme to mohli stihnúť. Keď družica bude vypustená na obežnú dráhu z toho diploja, je to v podstate taký nejaký malý kontajner, z ktorého pomocou pružiny bude vypustená do priestoru. A pri tomto úkone, alebo pri tejto akcii sa stáva, že tá družica dostáva nekontrolovateľné rotácie. No a úlohou našou je tú družicu si ustabilizovať, ten CubeSat dostať do polohy takej, aby sme mohli robiť tie experimenty, aby sa senzory pozerali na Zem, aby sme mali na Zem otočené antény, aby sme mali dobrý signál a aby sme mohli tú družicu vlastne polohovať. Polohujeme ju pomocou akčných cievok v magnetickom poli Zeme. Čo sa týka financií, tak je to zhruba 200 000, dosť veľkú čiastku zhltne samotný štart, je to taká polovica, teda 100 000, pretože každý kilogram nákladu na družicu je veľmi drahý. Veríme, že táto družica bude úspešná a priniesie množstvo užitočných dát. Pre televíziu ITčko, Patrik Haburčák.